Bystrice Slovenskej, preto aj ten nadpis celého podujatia je výtvarný odbor, ide teda o výtvarné diela členov výtvarného odboru Matice, lomeno galéria. To znamená, že nemala by byť tá výstava iba krátkodobá, ale mala by kompletizovať prakticky vrcholné tematické diela alebo hodnotné diela, ktoré by tvorili reprezentatívne predporie priestorov Matice Slovenskej v Bratislave na Gröslingovej. To znamená ešte raz, cieľom toho celého je vytvoriť dôstojne reprezentatívne aj výtvarne dotvorené priestory Matice Slovenskej v sídle. To je prvý bod z toho výtvarného hľadiska. Druhý a podstatný bod je práve to multižánrové. Boli sme oslovení ako výtvarný odbor, my sme mali mnohé výstavy všelikde doma, v zahraničí, nielen ako výtvarný odbor, ale v kooperácii aj s ďalšími subjektami. Išlo výstavy napríklad k cyrilometodským tradíciám, takéto výstavy sme usporiadali na 12 miestach na Slovensku, Štúrovskému výročiu, rovnako aspoň na nejakých 8 reprezentatívnych miestach. V danom prípade bolo treba zušľachtiť priestory vstupu k pracovní predsedu Matice Slovenskej a samozrejme bolo vhodné a potrebné, aby celý tento súbor mal svoje žánrovo-tematické sižetové prvky, ktoré budú adekvátne tomu, že ide o priestory Matice Slovenskej a že ide o profilované podujatie výtvarného odboru Matice Slovenskej. To znamená, že takto sme koncipovali to výtvarné, lenže širší kontext je kontext toho multižánrového. Znova sa k tomu vrátime. Ide o iniciatívy predstaviteľa literárnej obce, teraz už vrcholného predstaviteľa literárnej obce na Slovensku, a to pána Lukáša Perného. Prakticky povedané, on nás požiadala primár k tomu, aby vzniklo podujatie, ktoré bude širšie koncipované. Chystali tu viaceré autorské besedy, vrátanie vystúpenia napríklad poetiek, ale zároveň aj speváčok z oblasti šanzónu, ale teda moderného šanzónu. To znamená, že takýto širší kontext sa tu utvára a znamená isté reanimovanie prostredia Matice Slovenskej z hľadiska miesta a pozície umenia a kultúrno-spoločenských aktivít, z hľadiska istej reprofilácie Matice Slovenskej, aby ona nebola vťahovaná do nejakých konfliktatívnych politizujúcich súvislostí, ale aby získavala svoju autoritu cez umelecké osobnosti, cez ich umelecký výkon, nie cez to, či sa formálne stanú členmi alebo členkami Matice Slovenskej, ale aby boli to práve tie, ktoré svoje konfesie, svoje názory vyjadrujú cez umeleckú tvorbu. To znamená, tá autorita Matice Slovenskej narastá poprvé umeleckou produkciou, typom podujatia a poďalšie veľmi spontánnou, aktívnou účasťou, záujmom viacerých umelcov strednej generácie o členstvo v Matici Slovenskej. Vráťme sa teraz samozrejme k tomu nášmu výstavnému podujatiu. Galéria. Galéria je tu preto, lebo nemôžu tu chýbať diela, ktoré sú notorické, ale teda vrcholné možné z hľadiska prezentácie odkazu národných dielín, matičiarských národných dielín. Máme tu viacerých národných umelcov. Jedno z prvých diel historiujúca najhlbšie, teda najďalej od našej doby, je dielo majstra Bartaja, národného umelca, ide o Michala Miloslava Hodžu. Tohto roku budeme sláviť 175. výročie oficiálneho vzniku z prvej Slovenskej národnej rady. A samozrejme, toto dielo je zároveň príspevkom k tomu, lebo Michal Miloslav Hodža bol jeden z troch politických, kultúrno-politických predstaviteľov Slovenskej národnej rady. Boli samozrejme aj ďalší, mnohí nevedia, ktorí to boli, tí ďalší, ale boli to vojenské predstaviteľa, ktorí tvorili rozhodujúce pozície ako súčasť tej prvej Slovenskej národnej rady. Takže tu je Michal Miloslav Hodža. Veľmi by sme chceli, aby to dielo nebolo majetkovo bezprizorné. Oslovili sme pána predsedu Národnej rady, aby Národná rada spísala podujatie k výročiu Slovenskej národnej rady, keďže ide o výročie Slovenskej národnej rady. Zatiaľ nemáme konkrétnejšiu odozvu.
Toto dielo by malo byť jedno z dominujúcich. Je tam ústa, samozrejme, Hurbanova ako predsedu Slovenskej národnej rady. A toto je ďalší člen Národnej rady a radi by sme, aby tam bola aj Štúrová Busta, ktorá tam vraj je, ale neviem o tom, že by išlo dielo nejakého vrcholného autora. Mm-hmm. Takže mienime aj z týchto štátov reprezentatívnych alebo národno-reprezentatívnych hľadisk aktívnych. Ale toto je teda dielo majstra Bartfaja, národného umelca. Mm-hmm. Druhý národný umelec, ktorý tu prezentuje dielo, je Jan Kulik. Mm-hmm. Dielo Bustu Radislava Novomestského. Málo kto vie, že bol predsedom Národnej, teda Matice Slovenskej. To znamená, to novšie obdobie je tu prezentované aj cez túto bustu Laca Novomestského. Robil ju nielen majster Kulik, ide v tomto prípade o neskoršie obdobie, to znamená rok 1982, ale bola aj taká konštelácia, že predsedom Matice Slovenskej bol Laco Novomestský a jeho podpredsedom Fraňa Štefunko ako národný umelec a ten ho ako podpredseda Matice Slovenskej a samozrejme aj ako slovutný sochár portrétoval v čase tesne predtým, ako zažíval nie najradosnejšie obdobie svojho života. Pokiaľ ide o ďalších národných umelcov, máme tu Máriu Levecku a to voľnú žánrovú kompozíciu jej Oravskú krajinu. Ja sám som autorom monografie o Márii Medveckej a v danom prípade nejde iba o voľnú krajinu, ale ešte aj o dosadený taký žánrový pracovný motív zber zemi ako niečo v tom slova zmysle. A nejde o zemi tú krásu, ale skutočne o takú poctu reálnemu slovenskému životu na vidieku. Čo sa týka toho štvrtého, ale veľmi dôležitého národného umelca, máme tu Vincenta Hložníka. Máme tu jeho autorský otlačok diela, ktoré sa volá Vojna. Nie náhodou ho tu máme, pretože existuje samozrejme aj obdobie, keď celá oblasť kultúry, umenia, slovanské povedomie musí si upevniť svoj dešpekt voči pojmu vojna, voči realite vojny. Samozrejme, nie ide o nejaké mravotárstvo, ako o to, že aj ten Vincent Hložník ešte v časoch druhej svetovej vojny náročne zabojoval o uchovanie pokrokových síl na Slovensku. Bol to ten, ktorý napríklad predstaviteľov slovenského štátu sa strašil tým, aká je realita vojny. Bratislava usporiadal v 42. takúto výstavu a bol rešpektovaný práve cez zložitosť onoho podnetu, ktorý zobrazoval už vtedy. Čo sa týka ďalších autorských kolekcií, ktoré tu máme, máme tu významnú autorskú kolekciu Stanislava Harangozova. Je to Maria strednej generácie, ktorý nám tu venoval, nie majetkoprávne, ale odoslal našu výstavu, našu galériu portrétom Ľudovita Štúra. Takisto jedným naozaj úchvatným dielom venovaným cyrilometodským tradíciám. My sme ho používali už v prípade cyrilometodskej výstavy pred 10 rokmi prakticky, s tým, že tvoril súčasť obálky tých našich podujatí. A tie ďalšie diela to sú monumenty, ktoré sa opierajú o obrys, o náznakové zobrazenie Devínskeho brava a samozrejme Devínskeho monumentu. Čo sa týka ďalších autorov, ktorých by sa zišlo hovoriť o nich konkrétnejšie, je tu Milan Medus. Milan Medus je výtvarník, ktorý žiaľ v tomto období už nežije a bol to činorodý aktivista nášho výtvarného odboru, pôsobil ako tajomník, ako hospodár, ale bol to autor, ktorý ešte v čase pred svojím dôchodkom obosial amatérske výstavy. A bol to niekoľkonásobný víťaz celoslovenských amatérskych súťaží. Chopil sa neskôr svojej vzdelanosti, výtvarnej vzdelanosti, ktorú získal v Brne, aj u Márie Medveckej a tak ďalej. A chopil sa práve tých výtvarných národno-historických podnetov cez symbolické portréty. A je to v tom samozrejme ešte ďalšia dimenzia, to znamená ten raster
Marianský raster, ktorý do toho dosadzoval, je zároveň podstou Viktorovi Vazarovi. Viktor Vazarovi je samozrejme významný príslušník parížskej školy. Maďari si ho uctievajú, ale matku mal Slovenkom, mal mimoriadne vľúdny vzťah k Slovákom. Nieraz som napríklad presvedčal predsedu Matice slovenskej, že tak ako existoval Zoltán Kodaj, ktorý teda aktívne pôsobil pri zbere slovenskej ľudovej piesne, tak ako fungovali ďalší významní umelci, ktorí naozaj boli rodoľubní k Slovákom, tak v prípade toho Viktora Vazaroliho som odporúčal, aby bola dokonca ustanovená cena Viktora Vazaroliho pre tých našich maďarských spoluobčanov, ktorí sú slovenskými maďarskými spoluobčanmi, ktorí naozaj teda v slovenskom prostredí rozvíjajú tieto národno-štátne vľúdne idei, pretože je naozaj mnoho zmiešaných rodín na Slovensku. A samozrejme tam nejaké dešpektatívne prístupy by neboli adekvátne. Takže aj tieto diela treba chápať ako také, že majster Medus nenáhodou siahol k tomu podnetu Viktora Vazaroliho. Mohu sa spýtať? Samotné portréty sú ale venované jednak Murgašovi a Kolomanovi Sokolovi. Pokiaľ ide o Jozefa Murgaša, tak o Jozefovi Murgašovi každý vie o tom, že teda existoval v Krážoch v konflikte s Popovom a s Markonim z hľadiska rádio, telegrafie alebo podobných vecí, ale málo kto vie, že on končil ako výtvarník, že on končil Akadémiu výtvarných umení, okrem iného samozrejme, a vytvoril dokonca niekoľké oltárne obrazy. Ale jednoducho bol to zároveň aj významný výtvarník, ktorého sme ako výtvarníka dosiaľ niečo tomu sprezentovali. Mohol by som sa spýtať tým detailom, ktoré tam sú zobrazené, že čo to zobrazuje? Práve, že škoda, že majster Medus už nežije, ale on nám zanechal legendy, to znamená, že v prípade tých jednotlivých obrazov do jednotlivých výsekov dosadzoval aj konkrétne prvky zo života jednak Kolomana Sokola a takisto aj toho Jozefa Murgaša. Napríklad teda miesto, kde pôsobil v Spojených štátoch, kde pôsobil ako kňaz, kde študoval. Pričom napríklad v prípade Kolomana Sokola sú tu aj také, nazvime to, bizarné veci, pretože Koloman Sokol na sklonku svojho života niektoré svoje diela podpisoval Sambo. Sambo bol jeho pes. Pes bol svedok toho, že naozaj originál bol originál. A samozrejme ten obraz vo svojich rôznych výklenkoch obsahuje alebo sumuje jednotlivé etapy na tvorby Kolomana Sokola. Čo sa týka ďalšieho, no, máme tu majstra Zelina. Majster Zelina je zať Vincenta Hložníka, ktorý žiaľ už nežije. Máme tu zároveň grafiky Zuzany Hložníkovej. Tie sú rovnako v tom protivojnovom tóne, ako v prípade grafiky majstra Hložníka. V prípade Lumina Zelinu, ten je autor monumentalista. Bol to on, ktorý napríklad v čase vážnych, jednoducho z tých osobnostných depresorických pozícií majstra Hložníka, keď nemal to celkom radosné zaista svoje uplatnenia, doslova postavil na nohy autorský umelecký. Pospolu sa vrátili v jednom a tom istom dome v Bogatelieroch k maliarskej tvorbe. Završenie tvorby Vincenta Hložníka sa dialo práve na základe takýchto inšpirátov, motivátov práve onoho Ľuba Zelinu. Ten rozvíjal rôzne zoomorfné tvary, takisto štylizované teda figurálne prvky, pričom ide o komplikované, do istej miery komplikované sižetové prvky, ktoré treba čítať na tom obraze. Ale dekoratívny výraz je mimoriadne dekoratívny. To znamená, že komplementarita kompozícii farieb a rôznych línií je mimoriadne produktívna
Všeobecne povedané, bol to autor, ktorý u nás rozvíjal tečnú doktrínu novej figurácie. To znamená, že tá míra štilizácie tvaru je výrazná. Preto nová figurácia je takým koncipientom alebo tvorcom bol Francis Bacon, než to anglického výtvarníka, ale nie od toho filozofa Francisa Bacona. Čo sa týka tých ďalších, no patrí sa tu zdôrazniť pána Emila Semanso. Pán Emil Semanso má tú kolekciu diel, ktoré sú istým pokračovaním inšpirácií, ktoré rozvíjal práve Tibor Bartvej na báze rôznych koláží. Ale v prípade toho majstra Semanca to rozpetie je ďaleko produktívnejšie, ďaleko širšie, to znamená na báze koláže on rozvinul daný žáner od širálnych polôch až do polôch dekoratívno-artistný. Dôležité je to, že začiatkom júla bude mať 70 rokov a na tejto pôde mieneme oceniť jeho aktivity aj v prospech Matice slovenskej, pretože napríklad on garantuje pravidelné vydávanie slovenských národných novín. Čo sa týka ďalších autorov, ktorých tu máme, začnem ale dosť enumeratívne. Je vhodné, aby do výtvarného života vstúpili práve tí noví členovia výtvarného odboru tým, že si získajú svojich návštevníkov. Tie mená, o ktorých som hovoril, sú notoricky známe pre znalca umenia, ale začnem teraz formulovať mená práve tých nových členov a členiek výtvarného odboru. Je to napríklad Martina Kvašňovská. Martina Kvašňovská našťastie už má svoj profil, ktorý zverejnili posledné slovenské pohľady, pričom pôsobí na báze symbolických portrétov. Napríklad na tejto výstave má svojho Štefánika, má svojho Vianča. A aby sme teda detailne videli, čo všetko prezentuje na tejto výstave, tak je tu samozrejme aj Štefánik v rôznych biografických dejinno-historických etapách. Pričom jej rozpon je, teda tej Martiny Kvašňovskej, je mimoriadne artistne umelecky široký. Napríklad toto je dielo, ktoré zobrazuje jedného z významných francúzskych umelcov. No to menoval... Skladateľa Kozmu. Skladateľa Kozmu, s tým, že okrem iného venovala sa aj zobrazenia napríklad Jean Gabin alebo ďalších umeleckých osobností. Dôležité je vedieť, že je veristická. Veristická je taká, ktorá rozvíja zobrazenie na základe principiálnejšieho spodobovania daných osobností. Do istej miery je istý korelát medzi touto polohou a pop artom. Napríklad v prípade toho symbolického portrétu Štefánika to jednoznačne platí. Ide o isté povýšenie podnetov, ktoré máme vo výtvarnej oblasti v prípade portrétu výtvarníka, ktorý sa volal Žabota, išlo koniec 20. a začiatok 30. rokov. To znamená, ide o istú heroizáciu a pravda je taká, že tie varholovské podnety osobnostiam vychádzajú práve z onoho princípu. To znamená, okrem iného, artistne umelecky heroizovať, teda spraviť z toho symbolicky nejaký monumentalizujúci portrét. A v tomto prípade to platí. Tieto atribúty sú samozrejme vo výtvarnom výraze tendujúce práve tým polohám pop artu. Ale nie sú také, sú hlbinejšie. Sú naozaj istým národno-historickým sentimentom. Aj matičiarským sentimentom. Čo sa týka ďalších výtvarníkov, tie výtvarníčok, ktoré tu máme, hovoril som už o Andrejovi Šolkovi. Je to reštaurátor, ktorý je tu v dvoch polohách, od týchto dekoratívnych, geometrizujúcich až po žáner akt. To všetko je zaista
rozmerovosti aj z hľadiska výrazu v práve oných takých dekoratívno monumentalizujúcich polohách. V prípade ďalšej výtvarničky, ktorá sa volá Martina Bégerová, je to výtvarnička, ktorá je tesne pred svojou výstavou v Ríme, v Slovenskom inštitúte. Pričom znova tu brať rozpon od onoho artistného až po taký civilný, teda radosný, nejaký svieži životný pocit, ktorý sa v tomto zobrazení vyjadruje. Nejde o extrémnu polohu, ale ide o šírku rozponu tvorčích aktivít. Máme tu Veroniku Ursíniovú a samozrejme hovorili sme o tej polohe, ktorá je smerujúca k ezoterickým kvalitám. Treba povedať aj toľko to, že existuje samozrejme ezoterická poloha z hľadiska šírenia istých fikcií, čo je možné iracionálne dosiahnuť so zdravím alebo s nejakou autoritou, nejakou vyššou mocou. V danom prípade to ezoterické je narábanie so symbolmi a samozrejme treba sa aj s prvkami, ako je aplikácia, to znamená, sú to aj rôzne kamienky, rôzne kovy, ktoré tvoria aplikáciu. To znamená, nejde iba o maľbu, ale ešte aj o reliefný prejav, keďže tieto reliefné prvky sa dosadzujú do samotnej farbotvorky. Spomínal som Martinu Bégerovú, ktorá sa chystá vystavovať v Ríme, lenže vráťme sa ešte k Martine Kvašňovskej. Hovoril som o širokom artistnom rozpone. V jej prípade to platí, že má svoje zázemie aj z hľadiska znalosti reči, rozsiahlých výsledkov, čo sa týka výstavných aktivít, samozrejme aj čo sa týka zázemia v oblasti divadla. To znamená, to, čo sme mali možnosť tam vidieť, práve tie zdôrazňovania hereckých alebo iných umeleckých osobností, plynie aj z toho, že ona sama je aktívnym subjektom v týchto veciach. Je vhodné, aby ste si v jej prípade nahliadli práve tie posledné slovenské pohľady, lebo tam sa aj taxatívne hovorí o týchto výsledkoch. Znamená, že tá Martina Kvašňovská už našťastie veľmi kvalitne aj teda monograficky spracovaná. Ale pripomeniem stále ten náš bulletin o každom jednom z týchto autorov hovorí, to znamená, takýto podklad budete mať po mojom expoze k dispozícii. Máme tu Janu Cvetanovovú. Jana Cvetanová je takisto výtvarnička strednej generácie, pričom má tu kresby ceruskou. Z okolností je to dcéra významného slovenského sochára, a to Emila Venkova, ktorý má svoje mnohé významné pomníkové realizácie a samozrejme aj sochárske dekoratívne a podobné teda monumenty. Mal významnú výstavu, ktorá sa konala v Danubiáne. Žiaľ, v tomto období už nežije, ale pokiaľ ide o Janu Cvetanovú, uplatňuje sa ako ilustrátorka a v danom prípade prezentuje svoje kresby. Tá kresba to je taký základ malierských alebo všeobecne výtvarných aktivít. V tomto prípade samozrejme badať tú suverenitu tých zobrazujúcich kvalít, ale zároveň aj voľné narábanie s motívmi, teda špicovité štúdiové narábanie s týmito motívmi. Znova je vhodné detaľnejšie čítať tieto prvky. Názvy sú to ako fosília, pričom asociáciu si po fosílii tu iste nájdeme. A to ďalšie dielo je symbióza. To znamená, znova je možné si čítať jednoducho, sižetovo nachádzať v tom nejaký kontext alebo nejaký kľúčový význam. Čo sa týka toho, čo sme ešte teda obišli alebo nezdôraznili, máme tu Silviu Petrovú. Tá vystavuje svoj, nie svoj vlastný autoportrét, ale jeden symbolický portrét a zátišie. Čo sa týka ďalších autorov, máme tu samozrejme potomstvo národného umelca Oresta Dubaja, to Oresta Dubaja mladšieho a Ruth Dubajovej. Ide o znova
pôsobivé geometrizujúce vyjadrenie, pričom v prípade onej Ruth Dubajovej ide zároveň aj o také postimpresionistické prvky. Mali sme možnosť vidieť práve tie farby záhrady a tam badať aj niečo podobného ako presahy maliarského poantilizmu, podnety Van Gogha a tak ďalej. V prípade ďalšej autorky, to je Vierka Ráčková, tá sa venuje rozsiahlejším monumentálnym maliarským kompozíciám na báze voľnej tvorby, ale v tomto prípade nám predostrela súbor štyroch diel, ktoré nazvala Šumavá chalupská slať 1 až 4 a tak ďalej. Oni sú zaradené, sú vybraté časti z tohoto súboru, pričom ide o impresívny výraz, ale ten impresívny výraz je sonórny. Sonórny je posmutnelý, alebo presnejšie povedané tmavý, niečo v tom slova zmysle. Tak ako je napríklad v prípade maliarskej tvorby zložité maľovať sneh a zimné motívy, tak je napríklad veľmi náročné zobrazovať tieto sonorné prvky, lebo ide o temnosvit, šerosvit, alebo teda podobné narábanie so svetlom. Čo tu máme ďalšieho? Je tu autorka, ktorá sa volá Mária Štrompach. Ona pochádza z reštaurátorskej rodiny, jej manžel nedávno skonal, žiaľ, s tým, že venuje sa maľbe na sklo, alebo presnejšie povedané ide o podmaľbu na sklo. S tým, že ide o mimoriadne expresívne, alebo teda farebne brilantné vyjadrenie takých vedúd, ako je napríklad Bojnický zámok, alebo napríklad symbolický dievčenský portrét. Takže to je Mária Štrompa, ktorú tu vystavujeme. Ďalšia autorka to je Jana Koštielová a zhodou okolností to je dcera toho Milana Medúza, toho autora tých symbolických portrétov. Pričom v danom prípade tu vystavuje kresebné štúdie. Tie kresebné štúdie majú svoje rozpätie od takých podnetov, ako je napríklad Morho, to znamená nejaké gestické prejavy, zápasu o materstvo, slobody myselnosť a podobné, nejaké humánne a samozrejme historizujúce významy. Má tu potom geometrizujúce prvky, ktoré znova teda tendujú k tomu ezoterickému v symbolickom vyjadrení. A má tu zároveň potom aj také kresťanské symboly a vyjadrenie. Brigita Lehotianová je fotografka, ktorá napríklad v tomto období nás potešila tým, oboslala jeden taký súťažný systém, ktorý udeľuje certifikáty za kvalitu výtvoru. S potešením nám oznámila, že dielo Dvíhanie, farebná fotografia z minulého roku, že získalo takýto certifikát. Má tu širší súbor svojich farebných fotografií. Ja povedal asi toľko to, že narábať alebo pôsobiť v oblasti farebnej fotografie je ďaleko zložitejšie z výtvarného hľadiska, lebo to je ešte jeden ďalší prvok, nie iba kompozičný, no, ale samozrejme aj farebný, tak, aby celý ten produkt naozaj niesol pečať nie nejaké všeobecné impresie, ale skutočného výtvarného výrazu. Ďaleko produktívnejší je práve ten čierno-bielý zlom oproti týmto možnostiam. A byť kvalitným fotografom v oblasti farebnej fotografie, tak to je naozaj náročná vec. Máme tu podobného autora, teda ide o pôsobenie v oblasti umeleckej fotografie. Je to Michal Vasilko Kele, ale ten pôsobí aj v oblasti dokumentárneho filmu. V danom prípade ide o taký nadhľad nad plážovými prvkami alebo plážovým rozmerom mora, alebo teda to rozhranie mora a súše. Má to tiež svoje v danom prípade výrazné impresívne kvality.
požiadalo členstvo v našom výtvarnom odbore, ale z toho širšieho hľadiska, nie iba teda hľadiska týchto výtvarných aktivít, ale predovšetkým aj z hľadiska toho farebného tónusu fotografie. Čo sa týka toho finále, ktoré tu máme v rámci našej kolekcie, tak máme tu Veroniku Rusniakovú. Má tu dielo, ktoré sa volá Nostalgia. Ide o náznakový symbolický ženský chrbát, teda nie anfas, nie portrét, ale zobrazenie práve takého symbolického ženského tela a krásy, ale nie obnaženého ženského tela, ale náznakového dosadeného do takej dekoratívnej mandorly. Mandorla je samozrejme grafizujúca, ale v danom prípade tu ide o voľné komponovanie svetelnofarebných prvkov. Veronika Rusniaková je špecialistka na tzv. Spekané sklo. Ide v zásade o hutné sklo, kde autorka na báze rôznych termických dejov, ale ide napríklad približne o temperatúru okolo 1100 stupňov, dosahuje to, že zo skla vznikajú aj ohybné tvary, aj farebné nekomponovateľné tvary. Pričom to spekané sklo znamená, že ide o hutný efekt. To znamená, sklo ako tabuľa skla sa roztopí a stane sa tvárnym. Vrátane toho, že je možné potom do toho dosadzovať tieto svetelnofarebné efekty, teda výtvarnú kompozíciu. Je to náročná technológia dekoratívnej maľby. No a máme tu kolekciu troch významných medailérov Slovenska, majstra Kulicha. V prípade majstra Kulicha ide o spomienkovú príležitostnú medailu k výročiu Kolomana Sokola, ale takisto aj k výročiu zbory slovenských vojakov v Kragujevaci. V prípade Mariana Polonského ide o symbolický ženský portrét a v prípade Alexandra Viku ide o tie medaile, ktoré kedysi priamo teda poslúžili v prípade činnosti zborov pre občianske záležitosti. Jedna z nich, z týchto medailí, je portrétom jeho manželky. Treba dopovedať asi tento súvis, že v prípade majstra Viku práve v tomto období sa dožíva svojich 90. Bol ocenený v rámci odbojárskeho hnutia, pretože realizoval viaceré pomníky odboja, napríklad v Badíne, ale takisto v Nemeckej, ten plameň, betónový plameň, ako objekt je jeho výtvorom. A samozrejme, čo sa týka toho vnútorného života Matice a výtvarného odboru Matice, treba povedať asi toľko to, že koncom tohto mesiaca, avizujeme a stane sa tak, bude mať svojich 70 rokov majster Emil Semanco, takisto Andrej Smolák. Ale takisto chceme, aby v danej spojitosti, keďže síce nemá okrúhle výročie, ale patrí sa do nejakom bloku vyjadriť za SK Bonity autorov, takisto by sme chceli, aby Matica ocenila svojimi vyznamenaniami aj Mariana Polonského. V prípade Mariana Polonského, ale mali sme v rámci výtvarného odboru ešte nejaký vyšší zámysel, a to on realizoval významné pamätné tabule na posvetných miestach. Zoberme si Benátky, zoberme si Rím, zoberme si Erlangen, ale aj na Slovensku. To znamená, že máme záujem, aby sa naozaj počase vyjadrila táto hodnota takým ocenením, ako je napríklad štátna cena Slovenskej republiky. A samozrejme je jasné, že teda vlávku štátnu cenu by malo ísť. Chceli sme tak dávnejšie, ale pán Kiska, kedy si rozporoval existenciu vôbec štátnych cien, takže oneskoruje sa to. No to toť všetko.